Ninja. Už len pri spomenutí tohto slova vás napadlo, že to sú tajní žoldáci v čiernom a ukončujú ľudí nenápadne a v tichosti. A myslíte si, že to je naozaj tak? No, v podstate áno, ale je toho oveľa viac. Ale jedno viem určite, že ak sa vám moja tvorba páči, určite zanechajte like, dajte odber a v tomto videu si to skúsime objasniť. Legendami opradených bojovníkov koluje mnoho mýtov a polopravd. Ninjom sú často prisudzované takmer nadľudské schopnosti, ale aká je vlastne pravda? Ninjovia, alebo inak nazývaní shinobi, boli ostrými chlapmi starého Japonska. Prvé zmienky o ninjoch pochádzajú zo 6. storočia nášho letopočtu. Boli to väčšinou prostí ľudia, ktorí sa rozhodli postaviť svojmu feudálnemu pánovi, ktorý disponoval dobre vyzbrojenou a vycvičenou armádou, vrátane samurajov samozrejme. Proti ním samozrejme chudobný človek, ako napríklad roľník, nemal veľa šancí uspieť. A preto férový boj vymenili za zákernosť a účelnosť. Inak povedané, to oni sú tí hajzli, ktorí ťa pri súboji kopnú do gulí. Základnou zbraňou každého ninju bola nenápadnosť a neviditeľnosť. Pokiaľ ho niekto zbadal, bolo to pre dotyčného spravidla to posledné, čo videl. Bežne útočili zozadu, nečakane a bez varovania. Keďže nemali žiadne brnenie, boli obratnejší a mohli sa šplhať na stromy alebo nečujne behať po strechách. Taký zaujímavý fakt odo mňa. Aj normálni ninjovia robili niečo podobné ručným pečatiam z Naruta, ale to bohužiaľ nie na robenie rôznych techník a iných hovadín, hej. Využívali to, aby si ponaťahovali prsty a ponaťahovali šlachy, než napríklad začali liesť alebo sa mali o niečo zachytiť, hej. Takže vlastne keď sa zachycovali o múr či strom, tak predtým si dali menšiu rozcvičku. Postupom času sa ninjovia začali profesionalizovať vo výcvikových centrách v horskej provincii Iga. Stali sa z nich špióni a nájomní vrahovia, skrátka tichá hrozba pre každého, kto mal bohatých nepriateľov. Takže vlastne doslova žoldnieri. Stále ich ale neopúšťal ich spôsob práce, byť neviditeľný, ale splniť svoju úlohu. Všetko bolo prispôsobené maximálnej efektivite a ak predsa len došlo odhaleniu, musel ninja konať skutočne rýchlo, pretože v boji proti presile takmer žiadnu šancu nemal. Ninja sa za každú chcel vyhnúť svojmu priamému boju na blízko. Preto bol ich dobrým priateľom jed, fúkačka a otrávené šípky alebo legendárny šuriken, ktorý mal skôr než zabiť nepriateľa, vyradiť ho na chvíľu z boja a poskytnúť čas potrebný na útek. Pokiaľ už došlo na boj zblízka, mal ninja skrátenú katanu, ktorá sa nazývala ninjato. V porovnaní s ikonickou zbraňou samurajov bola kratšia, takže pri pohybe neprekážala a dala sa rýchlo tasiť, čo znamenalo výhodu prvého úderu, ktorý ale nemusel byť za každú cenu smrtiaci. Nejaké dlhé šermovanie sa medzi ninjami skutočne nenosilo. Radi tiež používali výfukné vajce naplnené sklenenou drvinou s korením. To vrhli do tváre protivníkovi, ktorý bol v tom momente vyradený z boja, čo im opäť malo poskytnúť cenné sekundy potrebné na únik. Ninjovia boli zabíjaci z tieňa a často sú im pripisované nadľudské schopnosti, čo tak vlastne ani není. Boj bol ale až posledné riešenie a obvykle znamenal, že sa niečo nepodarilo. Ninja mal totiž smrtiacu misiu vykonať tak, aby nevzbudil pozornosť a preto sa naučili splývať z okolím. Nezaholovali sa len do čiernych úborov, ako často vidíme vo filmoch, seriáloch alebo komiksoch či iných rôznych médií. Čierno si nechávali na noc a do interiérov, kde sa skôr ukryli v temných rohoch. Radšej ale operovali vonku a využívali prevleky, aby si ich nikto v pouličnom ruchu nevšimol. Útočili často zo striech, pretože preniknúť dovnútra do strážených palácov bolo extrémne riskantné, vlastne takí skrátka kempery. Aj ich ďalšie vybavenie bolo účelové. Najrôznejšie pomôcky na šplhanie boli napríklad kotva s lanom, topánky s oddelenými prstami pre lepšie šplhanie
alebo dokonca rogalo pre rýchly únik, a to vlastne boli veci, ktoré dokázali prekvapiť nepriateľa a s nimi nikto dopredu niečo nepočítal. Ninjovia sa snažili skôr protivníkov prekabátiť. Dokázali odlákať pozornosť inde, aby mohli udrieť tam, kde potrebovali. Vedeli šplhať po stenách, ako som už spomínal, pohybovať sa úplne nehlučne a hľadali všetky možné cestičky, ako splniť úlohu bez toho, aby sa prezradili. A dokázali zdať skutočne do extrémov, ako napríklad, keď neznámy ninja chcel v 16. storočí zavraždiť Daimyo, inak povedané pána provincie, menom Nobunaga. A tento pán bol skutočne perfektne strážený a tak si ho jeho vrah počkal, kým zaspí. Potom trhlinou v strope spustil po niti jed, ktorý mal Nobunagu otráviť. Ten sa ale náhle prebudil a ninja bol prezradený. Podarilo sa mu ale uniknúť, a to aj za pomoci odhodených kovových ježkov, ktoré spomalili nepriateľa. Dnes bohužiaľ už Japonsko ninjov nepotrebuje. S tým, ako sa z Japonska stal moderný štát, sa v 19. storočí vytratili aj ninjovia. Jednoducho neboli potrební, pretože žiadne trenice o moc už neprebiehali. Z feudálneho zriadenia sa stalo cisárstvo a bol ustanovený parlament, najvyšší súd a ďalšie moderné inštitúcie. Tým sa ninjovia stali nepotrebnými a dnes už skutočne sú len legendy a populárna súčasť japonskej histórie. Aj keď u ninjov by som si nebol až taký istý. A to by bolo aj na dnes všetko, takže ak sa vám toto video páčilo, určite zanechajte like, dajte koment, kľudne ak s niečím nesúhlasíte, tak proste viete, kde nájdete komentáre. A ešte, ak chcete, aby som rastol, tak hoďte aj odber, prípadne zdieľajte tento kanál. Tak, majte sa krásne, napíšte básne a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu.